Nie tak dávno som tu bol a sme sa teda na podnet občana rozprávali o probléme psov v tomto meste, ale vtedy tá otázka znela vyslovene na problém na ulici Tehelnej. Som tu opätovne po pol roku. Pohli sa v tomto zmysle nejak veci? Niečo teda ste začali robiť alebo dokonca ste to vyriešili? No, tak v tejto veci sa teda venujeme intenzívne v poslednej dobe. Či sa to vyrieši, to ešte je otázne, lebo tá ulica je taká, aká je. No a by som chcel povedať k tomu toľko, že ja som vstúpil do kontaktu s útulkom zo Žiaru nad Hronom, volá sa to Strážni anieli, pretože tu u nás žiadny útulok teda neexistuje, s ktorým by sa dalo spolupracovať a s ktorým by sme vedeli túto situáciu riešiť. Takže obrátil som sa na tento útulok. Je tu jedna taká pracovníčka toho útulku, ktorá sa venuje tejto oblasti Žarnovica a Nová Baňa. A s tou sme vlastne spravili taký monitoring celej tej ulici Tehelnej. To znamená, že sme išli od domu k domu, alebo teda od obydlia k obydliu a v podstate sme monitorovali všetkých psov, ktorí sa tam nachádzajú. Čo to znamená, ja vás preruším, od domu k domu, to ste si pýtali, že či majú legálne držaného psa a tak ste to kontrolovali nejak? Nebrali sme do ohľadu, že či sú legálne, majú tam aj legálne držaných psov, ale sú tam väčšinou, dá sa povedať, psi neevidovaní. Tak sme v podstate ich oslovovali a chceli sme vlastne vidieť každého jedného psa, ktorý teda sa nachádza pri tom obydli. Hej. No a robili sme to takým spôsobom, že sme oslovovali tých ľudí a s tým, že teda aby nám ukázali psa, my sme ho teda nafotili, spravili sme z toho taký album, hej. No a vlastne sme tam vlastne zisťovali, že koľko tých psov sa tam pohybuje a zistili sme také číslo, že to bolo cez 50. Tak to je dosť na jednu ulicu. Je to, dosť, áno. No, samozrejme, zaujímali sme sa aj, v akých podmienkach tí psi tam ako žijú. A musím povedať, že v niektorých prípadoch sme boli zhrození, hej. A v niektorých prípadoch zase musím povedať, že akože celkom v pohode. Že sa starajú skrátka. V pohode, áno. Že sa starajú tie psy. Ako. No, týchto ľudí, ktorých sme teda oslovili, a teda vlastne skoro všetky sme oslovili, sme sa snažili nejak tak akože prehovárať, alebo teda sme im ponúkli také riešenie, že by sme tých psov od nich akože odobrali. Vlastne, ak sa ich teda oni chcú zbaviť, hej. No, zo začiatku bolo to také hektické, hej, lebo oni vlastne aj váhali, aj všelijako sa na to tak tvárili. Ale postupne sme im vysvetovali to, že ja si myslím, keď je to problém tam s vyžitím a nie ešte vlastne s chovom psov, hej, lebo tie psi potom vlastne, keďže ten majiteľ ich nemá za čo nakrmiť, tak ten pes potom sám si hľada nejakú tú potravu, aby prežil. A vzniklo to, že vlastne oni sa túlali po tej ulici bežne. To, keď ste teda prešli, tak tie psi vlastne po ulici chodili a snažili sa niečo nájsť, nejakú tú potravu a prežiť. He. Takže sme ich takto nejak oslovovali s tým, že či by teda sa nechceli zbaviť tých psov. No a poviem vám, že postupne sa to tak ujalo a vlastne tí ľudia akože sami pristali s tým, že keď sme im vysvetlili, že ten pes pôjde do dobrých rúk, ozaj, že pôjde do ďalšej rodiny a tak ďalej, tak súhlasili s tým, že teda sa tých psov akože oni v podstate zbavia. Niektorí boli z toho, dá sa povedať, nadšení aj v tom, že tie psy už boli také, by som povedal, že už také drzé, že keď išli s nákupom, tak oni sa snažili im do tašiek dostať a tak ďalej, hej. Lebo vlastne ten pes chce prežiť, tak samozrejme niečo si akože hľadá. Takže takto sme to začali nejako riešiť. No, boli tam samozrejme psi také, ktoré vôbec nemali majiteľov, hej, tak tie sme sa snažili akože odchytiť ako prvé a vlastne sme ich aj teda odchytili a vlastne boli umiestnené do ďalších rodín, to potom poviem akože neskôr. No a takto sa nám podarilo vlastne do dnešného dňa zrealizovať 11 psov. Hej. Máme ďalšie rozrobené. Čakáme teraz napríklad, dva psi by mali ísť na prevoz do Bratislavy. No, uvidíme, vlastne celé sa to takto vlastne postupne rieši.
Je to najhoršie na tom to, čo hovorím, že vlastne nie je tu útulok. Keby tu bol útulok, tak by sme ich premiestnili do toho nášho útulku a vlastne by to bolo omnoho rýchlejšie a by to vlastne netrvalo tak, ako to trvá v podstate teraz, hej. Čiže teraz odchytávate alebo odoberáte tie psy len toľko, koľko máte dohodnutých už vopred, hej? Áno. Teraz sa snažíme vlastne takým spôsobom, že zapojili sme do toho vlastne útulok Žiar nad Hronom, Banskú Štiavnicu, vlastne ešte aj Zlaté Moravce nám pomáhajú a vlastne nejakou to spoločnou komunikáciou niečo sa snažíme dostať do tých útulkov, ale aj tie útulky sú plné, hej, takže je to dosť také pracné, ale snažíme sa vlastne tak, že vždy tomu psovi nájdeme už nejakú náhradnú rodinu a vlastne ten pes ide už do tej konkrétnej akože náhradnej rodiny. Takže robíme to takým spôsobom, že už keď teda máme schválené a odsúhlasené, že tá rodina si toho psa teda osvojí a že si zobere, tak my vtedy v podstate ideme ideme na tehelňu, zoberieme psa vlastne a potom sa zrealizuje ten prevoz vlastne k tej rodine, ktorá si ho vlastne chce osvojiť. A celé je to aj finančne v režii tých útulkov? Alebo nejak participujeme ako mesto? Viete čo, je to celé v režii tých útulkov a vlastne dá sa povedať tej pracovničky zložiajú z toho útulku Strážne anjeli, tá nám v tomto akože hodne pomáha a vlastne tá, ako rieši tieto akože veci. Čiže kvázi nestojí nás to nič, ako mesto, hej? Zatiaľ to mesto nestojí absolútne nič. No, robíme ešte aj ďalšie riešenie v podstate a to také, že keď si chcú nechať toho psa a hlavne sa nám jedná o feny, tak vlastne robíme to tak, že sterilizujeme. Hej, je to všetko v podstate zadarmo, akože neplatí tá rodina vlastne za to nič. My ju vysterilizujeme, teda hej, veterinárny lekár vysterilizuje a potom pes sa im vráti na späť. A tá sterilizácia tiež prebieha v režii finančnej útulku? Áno. Tiež to beží. Čiže tento problém by sa mohol, dá sa povedať, aj vyriešiť? Že to sa nevráti sa o rok, o dva do pôvodného stavu, hej? Viete, čo je spôsobom? Práve, že ja vám skáčem do rečí, že ja mám pocit, že sa to vráti naspäť. Lebo ja to tak sledujem, ja som tam dennodenne na tej tehelni a vlastne po tom monitoringu už viem, ktorý pes je kde. Keď sa ma spýtate, tak ja už vám viem povedať, ktorý je pes v ktorom dvore. Komu patrí. Ale najhoršie je na tom to, že my teda aj vysvetľujeme tým ľuďom, že keď my teda toho psa zoberieme, takže bolo by dobre, aby si ďalší psov oni už neriešili, že vlastne my v podstate im chceme odobrať nejaké starosti, a že aby, ale zisťujeme, že objavujú sa mi tam znova ďalšie psy a zase nové psy. Akože. Takže ja si myslím, že aj keď niečo teraz poriešime, ale myslím si, že sa to zase dá do nejakých iných kolají, pretože v tejto veci asi sú oni tak, akože majú to svoje myslenie. Mm-hmm. Takže zvyk. Ale asi. Odkiaľ to berú tie psy? Rôzne. Donesú si tam štence a tak, akože rôzne. Niečo sa tam aj zatúľa, to viem, že aj niečo tam akože príde a tak ďalej, ale zisťujem, že sa tam objavujú už. Dneska môžem povedať, že už sú tam zase nové psy, pretože ich vidím, takže niečo riešime, ale myslím si, že mám z toho také niedobré pocity v tom, že či sa to nedostane za nejakú dobu znova do takých kolají, ako to je. Nekonečný príbeh. Áno, presne tak. Tehelná ulica. Tak, presne tak. No, ale aspoň, že sa to rieši a že to teda nejak nenarastá úmerne a z mesiaca na mesiac. Áno. Lebo už to tam asi bolo veľmi neúnosné. A hlavne pre tých občanov, ktorí tam žijú. Áno. A táďa, ktorí na okolí, prechádzajú. Áno. A toto, čo ste povedali, a samozrejme tie čísla patrili pre Tehelnú ulicu tú vrchnú časť? Áno. Len o tej vrchnej časti Tehelnej ulici sa rozprávame. Áno, o tej vrchnej, lebo tam je to také najpáčlivejšie. Áno, tak hovoríme o tej vrchnej časti. Je to skutočne len tá časť, tá vrchná. Akože. Tam sme to vlastne takto monitorovali a vlastne tam sme chodili od domu k domu alebo od obydlia k obydliu a vlastne každú jednu rodinu sme oslovili s tým, aby nám ukázali psa, hoci niekedy nechceli a tak ďalej, ale potom sme ich nejak prehovorili a my sme vlastne to všetko nafotili a máme z toho taký album spravený a vlastne vieme, ktorý pes je kde. Komu patrí, áno, komu alebo patrí. Nepatrí. Boli tam
v rôznom stave, musím povedať, niektoré psy, poviem vám, že fakt akože sme sa aj zrozili, museli sme aj zakročiť tam v niektorých veciach, aby sa podmienky zlepšili, dokonca sme aj odobrali psa, tak akože so súhlasom postupným, hej, psa, to bolo niečo hrozné, to boli také podmienky. Čiže akože hraničilo to až áno, s týraním. Áno, áno, bolo to také, takže sme museli riešiť. Bol tam jeden pes aj taký ochrnutý vlastne, ktorý na zadné nohy už poriadne ani nechodil a vlastne aj toho sme stadial. Majiteľ akože dal súhlas na to, že aby sme umiestnili niekde inde. Našli sme mu rodinu takú, že najprv navštívil veterinárneho lekára, ten pes dostal určité antibiotika na to a ak sa to nezlepší, tak ten pôvodný majiteľ si ho dá na vlastné náklady zoperovať, aby vlastne ten pes bol v takom stave, ako má byť. Samozrejme, ešte mi nedá nespýtať sa na zvyšok mesta, ako to vyzerá. Občas vo svodkách čítam, že ste mali zákrok, povedzme, pri kontajneroch, kedy vás občania volajú k tomu, že teda nejaký pes tam rozhrabáva nejaké smetné koše a tak ďalej. Ale teda vypuklo si je samozrejme asi na tej tehelni, ale v iných kútoch mesta to vyzerá ako? Tak v iných kútoch mestách je to tak, by som, diametrálne rozdielne, že je to tu ozaj akože menej tak vypuklé. Stane sa nám, že vlastne občania nám volajú, že sa tam pohybuje nejaký ten pes. Pokiaľ je to pes takýto akože domáci, hej, tak snažíme sa čím skôr nájsť majiteľa vlastne a skontaktovať sa s ním, po prípade to dáme do mestského rozhlasu a potom sa nám tí majiteľia tu vozvú a vlastne prídu si ho sem vyzdvihnúť. Ale sú také psi, že nám ich sem dovezú z iných častí, treba z iných okresov, už aj taký prípad sme tu mali, kde nám doviezla majiteľka zo Žiaru nad Hronom sem napríklad dvoch psov, nám to tu vyhodila a vlastne my sme sa museli potom o to postarať. Takže nie je to také vypuklé a vlastne dá sa to tak riešiť, len je to v tom zase, že nie je tu ten útulok. Takže toto je najhoršie riešenie, ktoré je, že nie je tu útulok. A môžem vám povedať, že aj dneska mám psa tu v koterci, s ktorým už tu zápasím, akože tak s tým umiestnením, hej, už myslím, že vyše týždňa a mám ho tu vlastne a týždeň sa staráme o neho a vlastne budeme sa ho snažiť niekde umiestniť. No. Ja viem, že v poslednom období, alebo že na mesiac, dva dozadu ste sprevádzkovali ďalší koterec tu v Žarnovici. Áno. Áno, je koterec pripravený, len ešte podlahu tam chceme dať, lebo bola podlaha len betónová, chceme tam dať ešte nejaké také drevenú, nejaké tie dosky drevené, aby to nebol ten pes na takom akože betóne. Takže to budeme mať tam ako takú záložnú rezervu, lebo stáva sa nám niekedy, že máme aj troch psov a je tu, hej, je to naraz a vlastne máme také obavy, aby sa medzi sebou nepobili a tak ďalej. A vznikli by z toho iba zbytočné problémy, tak vlastne máme taký tam, také zálohové pracovisko. No a ešte by som chcel povedať to, že dostal som viac aj mailov o tom, že naši občania si myslia, že my psov utrácame. Tak k tomu by som povedal, že chcem ich vyviesť omylu, že môžu byť si istí, že neutratili sme ani jedného psa. Že každého jedného psa, ktorý odchytíme a nemá majiteľa, nezistíme majiteľa a je to túlavý pes, umiestníme vždy do nejakej rodiny. A môžem vám povedať, že psi zo Žarnovici, myslím si, že sú už aj v okolitých štátoch, či už v Čechách, či na Slovensku, to ani nehovorím, a sú v Nemecku, v Rakúsku, takže snažíme sa ich takto niekde umiestniť do rodín a následne sa aj preveruje, či vlastne, ako sa ten pes tej rodiny vlastne aj má a vlastne ako tam sa osvedčila a tak ďalej. Takže neutrácame, aby boli občania v tom, že neutrácame, aby nemali pocit, že ich strieľame alebo také nebodaj, v žiadnom prípade. Mňa ešte napadlo v tejto súvislosti a vrátim sa späť k tej tehelnej ulici, keďže ste si spravili v úvodzovkách album tých psov a viete a poznáte majiteľov a nepoznáte majiteľov, tak riešili ste aj čo sa týka daň za psa, keďže teraz už viete presne, že teda či tí občania z tehlej ulici platia potom za tých psov? Tak každého sme jedného vyzvali k tomu, že teda ten pes musí mať nejaké tie povinné očkovanie a samozrejme musí byť prihlásený. Len k tomu to je dosť ťažké stanovisko, pretože tá finančná situácia u nich aká je,
tak samozrejme chceme spraviť následne tak, že tí, ktorí si tých psov ponechali, tak sa vrátime naspäť k ním, nechali sme im určitý čas a budeme sa snažiť ich tlačiť k tomu, že aby si to vlastne zaočkovali a vlastne zaplatili aby zaplatili daň, prihlásili, hej. Ale to je na tom najhoršie, že oni sú v tej finančnej situácii také, aké sú a ono to bude, myslím si, dosť také náročnejšie a ťažšie. No a neexistuje taká legislatíva alebo naše VZN, že im teda tých psov budete odoberať? Keď nezaplatia a nedalo by sa to tam teda posunúť do tej roviny, akože že je to nestarostlivosť, nechcem povedať zrovna týranie, hej, psov, psa, že teda sa o nestarajú. V podstate mohli by sme ich akože, viete, v podstate sankciovať, pokutovať a tak ďalej, hej, ale... No viem, že to je nevymožiteľné, ale práve preto ich teda, že viesť k tomu, že teda buď budeš mať toho psa, ale teda staraj sa oň, očkuj, plať, a keď nie, tak prídeš oň. No, tak akože takým nejakým spôsobom sme sa snažili na to naviesť, ale uvidíme, to bude ešte všetko závisieť. To je ešte dlhá cesta, mám pocit. Áno, tak uvidíme to, ešte chceme vlastne také ďalšie akože kolá robiť vlastne, kde budeme kontrolovať, že či je teda prihlásený. Sú tam niektoré, musím uznať, áno, sú všetko prihlásené vlastne, niektoré psi skutočne akože majú ich dokonca. Niektoré sú už aj sterilizované, akože, takže to musím akože tiež uznať, že vlastne niektorí tí majitelia sa akože vedia o to tam postarať, no ale niektorí absolútne nie, takže... Čiže po všetkých stránkach to ešte bude beh na dlhé trate. Áno, myslím si, že budeme sa tomu venovať stále, len vravím, že mám z toho také nie dobré pocity v tom, že vlastne aj keď teda sme ich odbremenili od tých psov, ale oni sa vracajú zase k tým psom a vravím, ja tam už vidím ďalšie nové psy, ktoré som tam predtým ani nevidel a teraz už ich tam zase vidím a už zisťujem vlastne, ku komu patria, kto si ich zase tam... Veď práve preto hovorím, takúto brzdu nejakú im spraviť, že dobre, však chovaj, ale... A teraz sú tam nejaké, prípadne nejaké hrozby, alebo teda len teda, že však prídeš od toho psa, nezaplatíš a podobne, takže... Dobre, tak ja myslím, že to úplne vyčerpávajúco stačí, čo sa týka tehelne a psov. Tak nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.